niekoľkých mesiacoch máme tu opätovne ďalšiu novú vedúcu oddelenia kultúry, mládeže a športu. Je to pani Čilíková, tak vítajte u nás v relácii. Ďakujem veľmi. A ja som veľmi rád, že vás môžem predstaviť verejnosti a čo to o vás viem. A preto to možno bude znieť divne v tejto chvíli z mojich úst, ale teda diváci nevedia, ste vy kultúrne a spoločensky kultúrne a športovo založená? Myslím, že aj keby ste nechali, je to spoločenské, no, tak áno, to bude chcel platiť. Chcel som sa spýtať na ten šport, takže... Ku kultúre aj k športu mám veľmi blízko, či už teda od narodenia nás naši rodičia viedli k športu, vždy sme museli mať minimálne jeden športový krúžok. Takže a tým, že pochádzam zo Žiaru nad Hronom, tak sme vymetali všetky možné súbory, ktoré tam vtedy boli. Od karate cez nejaký futbal, hokej, gymnastiku. Ako by ste vlastne hrávali hokej doslova? Skoro. Aha. Môj brat hrával, takže aha, my sme vlastne mali potom akoby spolu tréningy s ním, takže my sme boli za mantinelom a on bol vlastne teda na ľadovej ploche, ale ako to viete, tak všetci to tak prežívajú, jasne, že trénujú a všetci jasne sú v tú chvíľu na tom ľade. No, každopádne šport vás baví, hej? Šport ma baví a vlastne športu alebo takému nejakému sklbeniu tej kultúry a športu som sa vlastne venovala aj venujem sa naďalej a to je pre mňa akoby ten tanec alebo pohyb, že je to pre niekoho aj istá športová nejaká kategória alebo sa môžu nachádzať aj v športových podujatiach ako športová aktivita alebo tá gymnastika. A pre druhých je to aj umelecká záležitosť, kde sa teda už nachádzame v nejakom tom umeleckom spektre. Jasné, že aj tanec je šport, ale teda tým ešte chcem viac, teda hlbšie sa spýtať, venovali ste sa aj inému športu, teda ako myslím aktívne? Nie len spoza bránky s bratom, ale... Aktívne som sa venovala karate, už ako malé dieťa. Aha, asi moji rodičia si mysleli, že tam sa vybijem energiou, a ma tam dali. Nepodarilo sa? To by asi oni museli povedať, že či sa podarilo, či nepodarilo. Tomu som sa venovala niekoľko rokov, asi 6-7 rokov od malého dieťatka. A potom som nastúpila vlastne do volejbalovej triedy na základnej škole, takže tomu som sa venovala, či už v rámci štúdia, aj v základnej škole, aj popri základnej škole, potom ako mimovoľnú školskú aktivitu, tak tú športovú, tak tam mi ten volejbal potom tak ostal na dlhší čas. A už potom na tej strednej škole, čo som bola teda na gymnáziu v Žiari nad Hronom, tak tam sme sa už skôr venovali potom viacej tým kultúrnym aktivitám alebo teda tým umeleckým zložkám toho. No preto ma najprv teda šport zaujímal, lebo som si teda myslel, že to bude z takého kratšieho konca, lebo ženy a šport veľmi teda akože nemusia, alebo teda nemajú to až tak, hej, ale teda vidím, že ste dosť veľa športovali a teda rôznorodých, hej, a predpokladám tým pádom, že asi pozerávate futbal. Toto som práve chcela podať, že ja sa priznám, že šport nepozerám. Je tak, Keď tak radšej šport vykonávam, ale druhá teda šport nepozerám z toho dôvodu, že ho nadmerne prežívam. Takže či už je to dobre hokej, či je to zápas nejaký futbalový, alebo sú to napríklad aj motopreteky, alebo tak podobné iné športové aktivity, tak vo mne to tak všetko burcuje, že na tú chvíľu sa práve aj ja ocitávam na tom mieste, no tak niekedy nebezpečne prežívam. Tak to menej dobrá nepozerám. Ale tie pravidlá jednotlivých tých disciplín a športov asi poznáte. Teda. No celé všetky moje otázky smerujú práve k tomu, že či ste teda človek na správnom mieste, lebo ste vedúca aj oddelenia kultúry a športu. Takže áno, šport máte zmaknutý, máte prehľad, poďme na tú kultúru. Teda už ste povedali, keď ste boli malá, teda tak. Ale viem teda, že ste ďalej vlastne išli práve týmto smerom a pokračovali ste na nejakej vysokej škole. Pokračovala som na Vysokej škole muzických umení v Bratislave, kde som sa teda venovala alebo ukončila som štúdium herectva na divadelnej fakulte, takže vlastne de facto mám vyštudované herectvo alebo mám na to titul. Takže... Dobre, čo vás baví, lebo aj kultúra je teda dosť široký pojem, teda a je tam kopec rôznych teda disciplín, tak čo vás baví teda vás osobne, ako súkromne, možno je to balet, možno je to divadlo, možno je to neviem čo.
Asi som si nikdy takúto otázku nejak sama v sebe nepokladala, tak odpovedať na ňu jedným slovom neviem. Skôr je to akoby vyhľadávanie toho umeleckého zážitku alebo toho pocitu, ktoré to umenie prináša. Niekedy ho prináša tá hudba, niekedy ho prináša nejaká výstava, vernisáž, niekedy ho priniesli samotná diskusia len, či už umelecká alebo spoločensko-občianská. Skôr je to ako keby ten pocit, ktorý sa asi tiež nedá nejako nazvať jedným slovom. V minulosti ho pomenovali ako katarzia. Dnes by som sa už tomu termínu trošičku vyhla, lebo asi si predstavíme niečo až veľmi, veľmi efektívne. Ale skôr je to veľmi príjemný pocit, ktorý možno, že mnohí z nás sme prežili, keď sme už boli na nejakej takejto udalosti, s ktorou odchádzame. Tak ja dúfam, že tieto pocity sa mi sem podarí priniesť pri mnohých teda udalostiach. A možno nie len kultúrnych, možno že aj tých športových. A že ľudia naozaj budú odchádzať s týmto veľmi, veľmi príjemným, neopísateľným, alebo teda aktuálne, neviem nájsť jedno slovo na to, aby som opísala ten pocit, ktorý mi tá kultúra dáva. No, k tomu sa dostaneme o chvíľku, čo vy a kultúra v Žarnovici a tak ďalej, ale ste teda hovorili, že ste vyštudovaná herečka, boli ste niekde v angažmá, boli ste zamestnaná, alebo teda môžem to zovšeobecniť, aké ste mali predchádzajúce zamestnania? Predchádzajúce zamestnaní bolo viac menej viac kvôli tomu, že ako umelci sme sa museli, alebo ako umelci sa musíme vždy obzerať za prácou v širšom spektre, že to divadlo, tie samotné dosky na to uživenie nevždy stačia, ale nie len po finančnej stránke, ale aj po nejakej stránke toho vnútorného vyžitia sa. Rozvoja sa samozrejme, áno, aj hľadanie tých skúseností, takže tie, či už umelecké nejaké skúsenosti a tie práce, ktoré som v minulosti mala, tých je nespočetne veľa. Tak aspoň tie najvýraznejšie, alebo možno posledné? Naďalej v podstate stále som hosťujúcim umelcom aj v Slovenskom národnom divadle, kde ešte teda mám dve predstavenia, jedno v opere, jedno v činohre. V minulosti to boli mnohé spolupráce s celosvetovými významnými umelcami, či už je to po tej tanečnej stránke, divadelnej stránke, alebo ako herec, ale aj ako režisér som sa ocitla na tejto druhej strane, ktorá mňa veľmi oslovila. A to nebola len práca s profesionálnymi hercami, ale aj práca práve s amatérskymi hercami. A to s mládežou, so seniormi a s malinkými detičkami. Takže to bola taká pre mňa niekoľkosezónna práca, ktorá ma zamestnávala pedagogicky, režijne, scenograficky aj scenaristicky. A vlastne dramaturgické všetko dokopy. Takže tak. Tam som si to tak poobehávala všetko. Vy máte teda všeličo za sebou. Mňa tam zaujala práve tá opera. To znamená, že vy aj spievate, teda operne spievate? Operne spievam, takže radšej nevydávam hlas. Nie, v opere tancujem. Takže je tak, čiže celé je to vždy o tanci, kde sa spieva. Väčšinou áno, ale hrala som aj v muzikáloch, čo sme mali, či už v divadle Ludus, kde som spievala. Takže viete spievať, hej, dopracovali sme sa. Spievať viem, ale priznám sa, že práve toto je tá zložka, ktorú keď nemusím, radšej sa jej vyhnem. Radšej sa jej vyhnem potom. Dobre, tak snáď by sme sa mohli preklenúť už do tej teda druhej polovice nášho rozhovoru, a teda vy a teda ako vedúca tohoto oddelenia, teda oddelenia kultúry, mládeže a športu v Žarnovici. S čím, samozrejme, ste na začiatku, s akými víziami ste sem nastupovali, čo máte na pláne tu najbližšie obdobie? Vízie a plán by som povedala, že je veľký. Čo nečakám, že bude 100% splnený, to mne je úplne vopred jasné, takže ale mám naplánovaných niekoľko nových projektov, ktoré tu teda ešte neboli, niektoré chcem rozbehnúť, ktoré tu už boli a už nejako tak utíchli a niektorým chcem možno že dať trošku novší ošat a niektoré ponecháme tak, ako sú, možno len doplníme o niečo novšie, zaujímavejšie možno aj pre ostatných občanov, alebo aby si každý prišiel na to svoje, keď to tak ľudovo poviem. Takže budeme sa snažiť viesť budúcoročný program
širokospektrálne a širokozáberovo. Chceme doplniť celý ročný program aj o nejaké literárne kaviarne, že by sme im dali raz do mesiaca nejaké pravidelné večere. Mm-hmm. Chceli by sme doplniť environmentálnu výchovu detí cez kultúrno-zábavné aktivity. A nie len teda deti, ale aj nás dospelých treba trošku environmentálne prevzdelať alebo vychovať. A možno o to viac práve tých dospelých. Aby sme potom mohli vlastne tie detičky viesť s tou správnou cestou a tou láskou v tej prírode, aby nám tu ešte nejaká ostala. Tak ešte tieto projekty by sme chceli k tomu pridať. A máme ešte pár zaujímavých teda projektov, o ktorých veľmi hovoriť dopredu nechcem z mnohých dôvodov, ale teda gro a celá moja ambícia je, aby sme sa tu zišli všetci, ktorí teda kultúrne fungujú už dlhé roky na tejto žarnovickej scéne, aby sme teda našli spoločný dialog a tie podujatia boli práve o kombinácii nás všetkých, aby sme spojili všetci tie sily a mali sme tu nádherné veľké podujatia, ktoré proste budú baviť všetkých. Hej, no to, že tu fungujem niekoľko desiatok rokov a teda to sledujem a teda aktívne sa zúčastňujem na týchto akciách, ktoré tu boli doposiaľ, tak automaticky mi hneď naskočilo, odkiaľ na to chcete zobrať peniaze a ľudí. No, tým, že nás bude viac, tak nás bude viac rúk, takže to je... Čiže to znamená, že už viete, že pribudne človek na kultúru, áno? Nie, myslím to tak, že keď budeme spolupracovať či už s Centrom voľného času, s Mládežníckym mestským parlamentom alebo s organizáciami, občianskými organizáciami, ktoré tu fungujú v rôznych oblastiach, čiže je to Hrad Revište alebo Stefany, alebo budeme spolupracovať aj napríklad so Základnou umeleckou školou, tak chcela by som viesť ten dialog a tú spoluprácu, takže naozaj si vieme teda aj fyzicky pomôcť pri tej organizácii a pri tých podujatiach, či už je to od výzdob až po teda samotný ten chod toho podujatia, taký ten technický možno chod, ale aj programový, keďže sú tam veľmi šikovné detičky, ktorým treba dávať príležitosť a prostredie na to, aby sa mohli ukázať a nie len to, ale aj získavať tie skúsenosti, ktoré sú vlastne na nezaplatenie v kultúre a v umení. A ešte teda financie. No tak financie... Boli a budú a ja verím, že budú a tým, že vlastne v minulosti ako umelci sme naozaj museli fungovať na systéme, koľko peňazí zoženieš, toľko budeš mať a také predstavenie urobíš, respektíve keď som organizovala, či už alebo spoluorganizovala festivály, tak to veľakrát išlo z našich preciek, čo by som bola teraz veľmi nerada, keby je tomu tak. Ale čo človek neurobí pre kultúru, ale myslím si, dajte si pozor, čo vyhlasujete. Ale myslím si, že k tomuto bodu nedojde, lebo ja verím v to, že nájdeme aj sponzorov, nájdeme aj teda granty, už sme nejaké rozpracovali, že donesieme aj to financovanie zvonka sem, aby sme si dopomohli. Samozrejme, mesto Žarnovica je samozrejme finančne nám k dispozícii, máme tam nejaký rozpočet, máme vyčlenený a v rámci teda neho, ak sa teda pýtate na tie zvyšné financie, chcem určite ísť cestou grantového financovania alebo teda sponzorového, takže uvidíme, kadiaľ nás tá cesta povedie. A tým, že mám veľmi veľa známych, umelecky, občiansko, spoločensky a inak funkčných, tak ja verím v to, že sa nejak dohodneme. Že skratka ich viete aj za lacnejšie zohnať, áno, tak tých umelcov treba a podobne. Dobre, teraz sa možno spýtam úplne z opačnej strany. Teda už ste tu nejaký ten mesiac, ste sa nejak si rozkúkali na tomto oddelení. Čo vám tu udrelo do očí a čo ste si hneď možno prvý deň povedali, no tak toto takto tu ďalej fungovať nebude a nemôže. Čo vám teda vyslovene vadilo a vadí a možno už to tu ani nie je a nefunguje to tu tak. Ja by som vynechala ten termín, že vadilo a vadí. Až také to tu asi nebolo pre mňa, že by som dúbkomi vlasy stáli a musela by som sadnúť do auta. To vôbec nie. Práve naopak mi to príde celkom také v dobrom stave.
Uh-huh. Videla som naozaj inštitúcie, videla som naozaj priestory, ktoré boli v oveľa horších stavoch a fungovalo sa tam úplne v poriadku. Takže ja to nevidím nejako dramaticky ani negatívne. Ale jedno mi napadlo, keď ste teraz viedli túto otázku, že hore teraz mi prišiel nový nábytok, takže prerábame trošičku tú kanceláriu, uh-huh. aby tam teda bol priestor aj na nejaké posedenie si, konzultáciu teda s inými ľuďmi z iných uh-huh. oblastí. A... Čiže dôstojné priestory na uh-huh. príjmanie návštev minimálne. Uh-huh. Uh-huh. Takže už tam budem mať stoličky, budem tam stôl, takže ja verím, že všetkých, ktorí budú nám chcieť byť akokoľvek nápomocní nápadmi alebo podnetmi, tak verím, že dojdeme aj k dialogu k tomuto priestoru, v tomto priestore. Áno, tak základ budete mať v tomto uh-huh. zmysle na to. Dobre, odkiaľ ste sa vy dozvedeli, alebo teda mali ste prehľad o tomto oddelení kultúry a teda na základe toho ste sem prišli, alebo odkiaľ ste prišli na Žarnovicu? Ako slepé kura k žitu, takže to je také výstižné, trošku to bolo tak... takej kratšej dobe, ako by som si teda možno, že sama vysnila, aby to tak bolo, nakoľko mám dvojročnú dcérku a museli sme nabehnúť aj do škôlky. Tak to bolo pre mňa trošičku také náročnejšie, ale všetko sme to zvládli krásne a zvládame. Tak za to som veľmi vďačná. A inak som predtým v minulosti Žarnovicu poznala a stretávala som sa s ňou už ako žiarčanka, skôr v tomto ponímaní, a to sú tie významné podujatia, čo bola najmä teda tá Zlatá prielba alebo Plocha dráha. A inak mám tú rodinu, takže maximálne sme sem vždy prišli na nejakú návštevu. Čiže máte blízko. Ja som len, že odkiaľ vietor fúkal, že vy ste dnes tu a na tomto mieste. Áno, ale nejako intenzívne ten vietor tým smerom ku mne teda nefúkal. Priznám sa, že naozaj som nabehla sem s tým, že si robím celkový prehľad o fungovaní aj v minulosti, aj o ľuďoch, ktorí kultúrne fungovali. Sama si dávam osobné stretnutia s ľuďmi teraz aktívnymi a možno bude do budúcna čas sa stretnúť aj s tými, ktorí už síce aktívni nie sú, ale záujem by napríklad mali ešte byť kultúrne nejako prospešný alebo aktívny činný. Mm-hmm. Takže ja verím, že dojdem k tomu bodu, keď už začnem kontaktovať aj týchto ľudí. Dobre, tak na záver by, hádam, bolo fajn, keby sme skončili. Idú nám sviatky, teda Vianoce, december, tak čo oddelenie kultúry, mládeže a športu pripravuje? Možno, ak je toho veľa, nemusíme všetko, ale možno práve to nové, s čím, no teda ešte neviem, či ste s niečím prispeli do týchto Vianoc, či ste stihli do tohto obdobia niečím novým prispieť. Takže december budeme samozrejme ťahať v udalostiach, ktoré k tomu decembru patria, a to je Svätý Mikuláš, ktorý k nám príde 5.12. Príde tak tradične, netradične, takže všetci sa môžu tešiť aj na prekvapenie. A príde s ním aj anielik, aj čert. A možno nám zasneží, takže uvidíme. Máte objednaný hore sneh? Objednávka bola poslaná, tak uvidíme, že či bude aj prijatá. Ďalším takým podujatím, ktoré máme v pláne, sú Vianočné trhy 13.12. na Luciu. Tiež sa staráme teda aj o program tých Vianočných trhov. A keďže to bude na Luciu, tak budeme v téme Svätej Lucii. A potom by som spomenula ešte také podujatíčko malinké, ktoré chceme zaviesť, a to bude predvianočná burza kníh, ktorá bude v našich priestoroch, a myšlienka bude taká, aby sme nemuseli kupovať nové knihy, ktoré potom založíme neprečítané, možno prečítané do knižnice našej, a to sa tak kopí. Tak dáme možnosť všetkým občanom, aby si priniesli nejaké množstvo kníh, ktoré budeme teda limitovať. Ešte to presné číslo nemáme, tak to potom budeme komunikovať. A to potom donesú a rovnaký počet kníh, ak sa im budú ľúbiť, si môžu odniesť. Knihy, ktoré nám ostanú, darujeme potom neziskovým organizáciám alebo ľuďom, ktorých to veľmi poteší na Vianoce. Čiže výmenná burza, hej? Burza kníh. S peniazmi. Nie. Predvianočná burza kníh, kde teda knihy, ktoré už nepoužívame, prinesieme a rovnaký počet kníh si môžeme domov odniesť.
A bude aj tombola. A záverečný potom máme ten silvestrovský beh a deň silvestra a samotný silvestrovský večer. Mm-hmm. To už je asi všetkým Žarnovičanom známe podujatie, známa akcia. Aj teda v štandardných farbách. Priestoroch a v štandardných farbách. Tak tam, toto máme v pláne teda na december. Tak fajn, tak nech sa vám to všetko vydarí, aj myslím ako na kultúre, oddelení kultúry, ale aj vám, vaše plány a samozrejme aj v osobnom živote. No a pre túto chvíľu ja vám ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.